Pamätáš sa, keď si bol s tou Janou? Ježišmária, to chceš teraz riešiť? Nie, mňa zaujíma, že ako dlho to trvalo. Bolo to len raz. Nechcem vedieť, koľkokrát sa to stalo, ale ako dlho to trvalo. Veľmi krátko. Veľmi krátko. 5 minút, pol hodina, koľko? 5 minút. 5 minút? Možno aj menej. Chceš mi povedať, že sa menej ako 5 minút si stihol všetko aj s predohrou? Vermi, bolo to ledva 5 minút. Aj so známením. Takže 5 minút a bolo po všetkom. Presne. 5 minút a čau, Lina Angelina. Kto je Lina Angelina? To sa tako hovorí. Aha, to som nepočula. Takže 5 minút hovoríš. No, to je strašné. Čo? To je fakt, že strašné. Si myslel na to, ako pre tou Janou vyzerám? Že čo si pomyslí? Že mám v posteli úplnú katastrofu? Ako pred ňou môžem teraz vyzerať? Čo si sa trošku neposnažil? 5 minút? Ale vieš, že ti nie je hanba.